Máme tu ďalšiu sériu, tentokrát bude z Thajska a ja vás v rýchlosti uvediem do deja. Leteli sme z Viedne cez Istanbul, momentálne sa nachádzame v Thajsku, v Pattaji. No a stala sa nám taká vec, že mali sme sa ubytovať, ale proste náš apartmán nebol k dispozícii. Čiže v podstate sme skončili v náhradnom apartmáne, čo je pre nás trocha taká smola, hej, mali by sme tu byť na 2 dní, ale pre vás veľká výhoda, lebo aspoň si ukážeme, ako vyzerá Laguna Beach 2, ktorá je kúsok od Jomtien Beach. Pozrieme sa na nejaké veci asi v okolí, uvidíme, ako budeme mať jetlag, ako budeme nevyspatí, lebo viete, ako to je po veľmi dlhom lete. Každopádne, čo som chcel určite povedať, poďme si najprv pozrieť tento priestor a miestnosť a pravdepodobne, keď sa prespíme niekedy zajtra tak si ukážeme bazény, videl som tu nejaké šmiklavky v okolí, pod budovou je Tops Daily, Taobin a tak ďalej, proste taká základná thajská vybavenosť. Začneme teda vchodovými dverami a obývačkou, hej, máme tu kuchyňu, je tu pomerne veľká chladnička, čo v Thajsku nebýva zvykom, tu máme takto sedačku, s tým, že tu máme televíziu, je to jednoizbák s výhľadom na elektrické vedenie, čo je taká možno troška vtipná vec tu. Dokonca si môžeme tuto pokecať aj s chalaniskom, čo tu pracuje. Potom keď sa presunieme ďalej, tak tu je spálňa so skriňou. Tu už to vyzerá troška príjemnejšie, aj ten priestor, všetko. Hej, aj ten výhľad dokonca, aj keď to akože není úplne ono. Ale ako hovorím, tie 2 dní si myslím, že akože úplne v pohode. Kým sa presunieme, dokonca možno to, kam sa presunieme, bude troška horšie. Uvidíme. Poďme si ukázať ešte kúpeľňu. Čo ma prekvapilo, tak je taká vec, že tu nie je vôbec ani mydlo. Ešte, že nám tu dali uteráky, čo je pozitívne. Sprchový kút vyzerá taktiež pekne a aj kúpeľňa je kompletne čistá, čo som bol prekvapený, lebo k tomu sa dostanem za chvíľu. Bol som prekvapený hlavne z toho dôvodu, lebo keď sme sem došli, tak je tu taký zvláštny zápach v celom rezorte. Takisto aj v uličkách medzi bytmi, alebo ako by som to povedal. Je to niečo iné, ako keď sa ubytujete v niečom luxusnejšom. A úplne neviem, či ten prvý dojem bol najlepší, ale akože apartmán vyzerá podľa mňa super až na ten výhľad. Akurát ukážeme si tie všetky priestory a niečo si k tomu povieme. Inak apartmán je B323 a pravdepodobne ho nájdete na Airbnb. Po prehliadke apartmánu si ukážeme, čo vás čaká pred budovou. Tuto po stranách sú také menšie obchodíky, s tým, že potom tu je nejaká reštaurácia, kde si môžete dať raňajky. Tuto máme potom nejaké thajské lokálne jedlo, môžeme si to taktiež ukázať. To bude pravdepodobne jedno z našich raňajek, aby ste videli ceny. Hej, okolo 37 bátov je teraz kurs na 1 euro, čiže v podstate to máte za také euro 20-30. Toto máte potom smoothies, ďalšie jedlá, s tým, že v tomto obchode alebo reštaurácii sú potom anglické raňajky a rôzne vysmažané veci a tu máme takisto nejaké bakery, teda pečené pečivo. Pozerám, že niekto tu má hlad. What did you sell? Foods. Yeah. Okay, so we go now to 7-Eleven for coffee. For coffee. A v podstate prečo išli sme poradnú takto von, lebo si ideme zobrať kávu. A je tu Tops Daily, ktoré môžete hneď takto vidieť, s tým, že oproti nemu za chvíľu sa k tomu dostaneme, je 7-Eleven, čo je, keď už pozeráte moje videá na YouTube, tak viete, že jeden z takých najväčších obchodov tu v Thajsku. Tak to vyzerá hradné pečivo, pokiaľ by ste mali chuť. Potom tuto ďalej sú tiež nejaké smutička, včera sme tam videli sushi, hej, tetovací salón tu a tak. By ste mali tak orientačnú predstavu, čo sa nachádza v okolí tej Laguny 2. Durian 120 per kilogram. A potom tu máme durian, teraz je durianová sezóna, takže v podstate videli sme durian kilo za najlacnejšie okolo 100 bátov, čo je nejaký 2,5 eura približne. Tu ho majú kilo za 3 eura, čo vôbec nie je zlé. Že pravdepodobne si zoberieme aj takto nejaký durian z traku. Ale najprv to asi vidíme na kávu.
areálu, čo je tu okolo všetko a pozrieme sa potom, ako vyzerá samotný areál tej budovy. Vrátili sme sa pred budovu a ukážeme si, ako vyzerá vstup do tej budovy. S tým, aby ste mali prehľad. Tuto vpravo je napríklad takto recepcia, vľavo je administračná zóna, pokiaľ budete potrebovať nálepku napríklad na auto, tak stojí 200 batov, to máme okolo tých 5 eur. Momentálne s tým, že tu sú vchody fungujú na čip. A tu je tzv. Taubín, je to mašina, ktorú sme si ukazovali tuším vo videu s Aqua Condominium v Chongtiene. A je to v podstate mašina, kde si tiež môžete ráno dať nejakú tú kávu. Hej, je tu veľa rôznych možností. S tým, že sa vám to asi takto ukáže. Fakt tu majú všetko možné. Od káv až po rôzne Thai milk tea, matchu a tak. Can you take it please? A teraz poďme spoločne pozrieť na to, ako vyzerá areál. Pokiaľ by sa zatvorili dvere, tak tuto by som si typol čip. Budovy sú rozdelené, na každej budove je ako keby číslo, respektíve písmeno budovy. Tuto zase pri vchode máme tieto mašiny, ktoré ste videli tiež, tuším, v Aque som to natáčal v Chongtieni a v podstate celý princíp toho je to, že tieto mašiny vám dajú filtrovanú vodu, sem iba hodíte mince, sem dáte barel s vodou a máte pitnú vodu. Poďme sa pozrieť teraz na to, ako vyzerá ten areál. Sú schody, keď sa pozrieme po ľavej strane, tak tu máme takéto šmiklavky. Že sa budem snažiť zase ako vždycky nenatáčať moc veľa ľudí, ale natočiť vám napriek tomu ten areál. Je nejaké detské ihrisko, ktoré je momentálne zavreté. Tu sú šmiklavky, kde som videl včera aj dospelých sa šmíkať. Že to nie je až taký problém s tým, že tuto bude asi hore fitko a tak podobne. It looks like sauna on the left side. This looks like sauna, I guess. Vyzerá ako sauna, potom sa keď tak pôjdeme pozrieť. Tým, že sa to volá Laguna, tak v podstate je to nejaká imitácia pláže tu. Bazén, tu je fitko. A hej, bali sme sa, že fitko tu bude také akože pomenšie, akurát neviem, ako sa dostaneme. No, actually I don't know how to go inside. Zase to spravíme tak, že pokiaľ tam niekto bude cvičiť, tak ja vám nebudem natáčať to fitko, aby som tam natáčal všetkých ľudí a natočíme si ho niekedy, keď tam ľudia nebudú. Nakoniec sme sa dostali hore, tuto za mnou je akurát jeden bežiaci pás a natáčam to na schvál z tohto uhlu, aby som nenatáčal pána, čo na ňom momentálne chodí, ale aby som vám natočil celkovo to fitko, čiže toto je to vrchné podlažie a v podstate sme išli iba cez dvere od bazénu. Teraz sa pôjdeme pozrieť dole, zase vám to prestrihnem, aby som tam nenatáčal ľudí. Tu dole potom máme takýto stroj, kde si môžete precvičiť prsia, chrbát a tak podobne. S tým, že opäť, ako som hovoril, nechcem tu natáčať ľudí, čiže to zoberiem takto. Tu máme rôzne činky a takéto lavičky, ktoré sú tu ešte dve. Ale ako som hovoril, aby som nenatáčal, tak tie natáčať nebudem. A potom takto sa dostaneme smerom. S tým, že ako sme hovorili, toto je v podstate sauna, ktorá je tu na boku. Ja vám chcem iba natočiť otváracie hodiny s tým, že tu máte popis, čo je tu a teraz nám pani povedala, že nikto nie je vo vnútri, takže si môžeme aj v rýchlosti ukázať. Sauna je naozaj veľká. Ja sa zamožil fotoaparát a potom tuto takto máme bazén. Čiže to je všetko v rámci tohto areálu. A v podstate tu máme potom ešte takúto časť, ktorá je podlažie pod tým fitkom a pod tými tobogánmi. Takže tuto ako máme ten bazén, tak po celom tom okolí toho podlažia sú takéto jaskyne, kde si tiež môžete dole zaplávať. Potom sa tu nachádza ešte takto detský bazén, s tým ako som spomínal, každá budova má pri vchode napísané číslo a my, ako ste už videli, tak sme v budove B. S tým, že predtým sme si ukazovali práve tuto vpravo hore to fitko, toto sú tie šmíklavky a potom za tým je ten bazén. Na záver videa si ukážeme ešte chodby. Ako som spomínal, včera to tu úplne nevoňalo, dneska je to lepšie. S tým, že keď sa pozrieme, tak záleží ako máte izbu, ale cedulky sú tu v celku jednoznačné.
chodby sú osvetlené, čo ma potešilo, tak je tu aj kamerový systém, takže by sa nemalo stať, že by vás niekto vykradol bez toho, aby o tom management budovy videl, čo je tiež jedna z takých dobrých vecí. Dobre, ja si myslím, že z tej Laguny 2 to máme takto absolútne všetko. Keď by ste zvažovali, že by ste si chceli prenajať podobný apartmán, tak vás vyjde približne okolo tých 300 eur mesačne. Hej, rátal by som 350 až možno niekedy 400 aj s energiami, záleží samozrejme, či chcete štúdio, jednoizbák, alebo proste potom niečo väčšie bude samozrejme drahšie. S tým, že pokiaľ by ste chceli kúpiť apartmán práve v tomto komplexe, tak ceny začínajú na zhruba tých 35 000 eur a potom s rozlohou apartmánu a samozrejme s niečím väčším ako štúdio musíte počítať, že aj tá cena pôjde vyššie. Inak pokiaľ by ste mali záujem, tak mám veľmi dobré kontakty v Thajsku, na Realitiakov, v kľude mi môžete napísať komentár, možno sa nejako skontaktovať a pokiaľ by vám toto prišlo zaujímavé, tak rozhodne mi dajte vedieť. Jeden náš kamarát sa sem ide ubytovať, takže mu natočíme tiež takto video, ako vyzerá apartmán. Dobré je pre vás, lebo máte možnosť vidieť, ako vyzerá v podstate štúdio. Hej. Čiže tu je taká klasika, kuchynská linka s tým, že chladnička. Takto je tu stolík, televízor, skriňa, posteľ. Vyzerá, že v pohode. A potom je tu výhľad smerom na túto budovu. Vyskúšame aj klimatizáciu, či funguje, potom tu je skriňa. V niektorých tých ubytovaniach nemáte postelné, takže je dobré o tom vedieť. Toto vyzerá, že má. A krenč. Vyzerá, že není zapnutá elektrina. Sprchový kút. Klasika, toaleta. Keď to odzumujem, tak to nie je moc dobre vidno. Toto bude mať chalanke tak asi drahší nájom, lebo hovoril, že jedna tá miestnosť ako keby je lacnejšia, druhá je drahšia a toto vyzerá lepšie, mám pocit. Takže si ukážeme, čo tu je. Dokonca tuto vidíme, že je spravená viac tá kuchynská linka, že to je rozumnejšie ako bolo predtým. Nejaký ryžovár. Ďalší ryžovár. Kanvica, nejaké náradie. Chladnička. Máme teraz tú toaletu s kúpeľňou. S tým, že tu je tiež takto stolík. Televízor, klimatizácia, posteľ, ktoré je o niečo malo nižšie, hej, že táto je nižšie položená, ale madrac mám pocit, že je lepší. To je potom zase tá skriňa, ktorá je viac menej nič nie. A ešte sa pozrieme na výhľad do balkóny. Hej, určite si myslím, že toto štúdio je lepšie zariadené ako to predtým, aj lepšie udržiavané. To znamená, tým, že toto video budem posielať Pepovi, tak otázne je, Pepo, ako ti dajú cenu a či sú v pohode za teba tieto výhľady. Hej, lebo obidva výhľady sú smerom von, tu sa niečo stáva, buduje, takže je to dosť počuť.